pondelok ráno a mám dohodnuté stretnutie na 9. do Čierneho Brodu, pretože idem vybrať žulovú dosku do kuchyne, pretože tam majú tie kamene vo veľkých takých tabuliach a budem si lepšie vedieť predstaviť, ako to potom bude vyzerať na linke. Tak sa idem pozrieť na to. Som zvedavá. Ja mám Vianoce. V živote by som si nepomyslela, že sa budem takto tešiť z kameňa. Ak vám môžem poradiť. Najúžasnejšie kamenárstvo a najúžasnejších ľudí, ktorí tam pracujú, sú kamenárstvo svätého Vincenta de Paul. Priestory sú také škaredé. Ale prosím vás, čo? Aj tak ľudia, ktorí si idú pozrieť kameň, nepotrebujú sa tu prechádzať v lodičkách, potrebujú si pozrieť pekný kameň. Na rozdiel od iných kamenárstiev nemusia objednávať veci z Talianska, lebo veľmi veľa vecí majú skladom. Dávame ocelové výsluhy, no, by to bolo pevné. Pod tú dosku, aby to nikdy neprasklo. Tak. Alebo niekedy sa to stane, že niekto si sadne na tú dosku alebo sa môže nejako zlomiť a oni teda robia ako jediný na Slovensku toto. By the way, toto nie je spolupráca. A ja som extrémne z toho nadšená, že budem mať nádhernú pracovnú dosku. Ja možno, že v tej kuchyni budem aj spávať. A toto je mokrý sen všetkých ľudí, ktorí si myslia, že žena patrí do kuchyne. Dobre, od mokrých snov ideme naspäť do Bratislavy. A idem sa tešiť a idem si spievať na hlas a idem. Kamaráti a kamošky, nachádzam sa v budúcom byte snov. Od minulého týždňa, kedy som bola vyberať žulovú vysnívanú pracovnú dosku do kuchyne. Aj ten? Aha, aj ten je pekný. Sme stihli byť na krepe, zmeškať časti nám vyberať na Sigete, kvôli ktorému sme tam išli. Celý vesmír, ktorý sa spojil dokopy, to zariadili tak, že sme stihli posledné dve pesničky, takže som si dala dva drinky a šli sme domov a už bol veľmi nadšený. Sme na byte, pretože čakám na pána stolára, ktorý mi robí aj kuchyňu, robí mi aj závesnú skrinku do kúpeľne a bude mi robiť ešte nejaké skrine. To bude skrine tu. 157,5. Cez týždeň sa budem musieť behnúť aj s mojou dizajnérkou, Martinou Kvízdovou, s ktorou ešte potrebujeme doriešiť nejaké veci ako svietidla. Hneď ako sme s pánom stolárom prišli do kúpeľne, sa nám niečo nezdalo. Okrem toho, že v kúpeľni bol múrik, navyše, ktorý pracovne volám nezmyselný múr mojich nárekov, už na prvý pohľad bola kúpeľňa divne obložená. A to keď vidíte ako laik, alebo ako stolár, viete, že niečo nie je dobré. The next day. Napriek tomu, že som nahlásila firme problém, že veci vyzerajú a nejdu tak, ako majú a že nech okamžite prestanú na tej kúpeľni pracovať, aby nemali ešte väčšiu škodu, pokračovali. A to ma úplne dostalo. Toto sa mi sníva snáď. Čo tu robí tento múrik, ktorý tu vážne nemá byť? Toto není asi vyspadované. Toto je jak uložené. Normálne neverím vlastným očiam. Toto už je tu takto znova spravené. Dojdete a vidíte, že je to zlé, je to nesúmerné, je to esteticky úplne na hovno a ešte je to aj odflaknuté. Akože orezané dláždice, čo každá je odrezaná inač. V stredu tu máme mať stretnutie s Jimom, ktorý mi to robí. Ja som veľmi zvedavá, čo mňa to povedie, lebo za toto som si určite neplatila. Všetci mi hovorili, treba tam chodiť každý deň a kontrolovať ich. Hovorím si, nie, veď sú to profesionáli, prečo by to niekto urobil zle. Firma, ktorá to robila, mi to bude musieť na ich náklady vytrhať. A keďže je to robené lepidlom, ktoré proste pravdepodobne nepustí, tak budú musieť na novo objednať všetky dlaždice a celé to na novo osadiť. Keďže na tento obklad sme čakali 2,5 mesiaca, kým prišiel z Talianska, no bohužiaľ toto bol jeho osud, rozhodla som sa tentokrát vybrať iný, na ktorý nebudem musieť čakať, lebo sa nemienim sťahovať v novembri. Preto som behla aj z Naty do Sika a vybrala som to, čo mali skladom. A ani toto nie je spolupráca. Chvála Bohu, vyzerá to tak, že s pánom majiteľom je spoločná reč, čo je super. Takže ideme, prosím, pekne vybrať nové kachličky, ktoré budú menej problémové, budú menej atypické a budeme sa modliť, že tentokrát to dopadne už dobre.
Ja som vedela, že budeš na kamere, ale aj tak som sa nemala. Nech sa ti poviem. Ani jedna kúpeľňa to nevyzerá tak, ako tá, ktorú spravili mne. Prosím? Na chvíľočku si dáme pauzu od prerábky. Vráciam sa z Košíc. Som tam bola včera moderovať znova pre Kaufland akciu. A stala sa tam taká vec, okrem iného, ja mám Košice, že veľmi rada. Došiel za mnou jeden chalan, že chce podpísať auto. Na pravo, mi podpísať auto. Ja naozaj neviem, že... Je to zdravé toto vlastne, že ja... Neviem. Niekto za mnou, že ide podpísať niekoho. Ty si z polície? Ty ma klameš. Ozaj? Áno, ozaj. Máš pravo. Neviem na to ani, čo mám povedať. Chalan ale vyzeral byť triezvy. A bez nehody. V každom prípade Adam bol super zlatý. Adam, pozdravujem ťa. Ďakujem, bola to pre mňa naozaj nová skúsenosť. Aj keď som sa teda naozaj zdráhala. Mimochodom, vám musím odporúčiť, a to som hovorila už na svojom Instagrame miliónkrát, podcast Jau PS to bolelo. Peťa Polnišová a Evelyn, to sú podľa mňa dve najvtipnejšie ženy na Slovensku. Sú úžasné, sú perfektné. Vždy vlastne sa teším, keď mám šoferovať niekde ďaleko, iba kvôli tomu, že si vypočujem opäť ich podcasty. Som tak potajme ich kamoška, len o tom nevedia. No ale máme iné priority a tie priority sú jasné. Je to byt. Po tom, čo sme zistili, že vlastne je tá kúpeľňa úplne celá dodrbaná a je vážne zle spravená, tak sme sa tu stretli s predávajúcim, ktorý teda uznal, že je to hrozne urobené a že to treba spraviť na novo. A bol zhrozený, sám povedal, že je to hanba a že teda sa za svojich ľudí ospravedlňuje. Plus teda nemal úplne šťastie na človeka, ktorý dohľadal na tú rekonštrukciu, lebo to bol úplný... Aj by som vám povedala, čo si o ňom myslím, ale nechce sa mi pípať vlog a nechcem úplne hrešiť. Takže úplný chudec by som to nazvala, pretože nemal absolútne žiadny rešpekt. A bavil sa tu so mnou jak s nejakou pipinkou, ktorá dostala byt od ja neviem koho. A aj keby som bola pipinka, ktorá dostala byt od neviem koho a chcel prerobiť a dať sa dokopy, tak mu nedáva právo sa so mnou tak baviť to. Ja som bola v takom šoku, že som vlastne nevedela nejako reagovať a to si myslím, že som človek, ktorý vie reagovať na veľa vecí. A on mal také reči typu, že povolové kúrenie v tejto kúpeľni. Ježišmaria, to je taký ženský výmysel. Akože prepáčte, kúpujem si byt, ja to tu platím. Keby som chcela, aby mi dvaja jednorožci kakali dúhu do stredu kúpeľne, tak to tam chcem mať spravené. A je mi jedno, kto si o tom čo myslí. Alebo že, keď sa tak na teba pozerám, tak ty asi nebudeš variť. Tebe môže byť jedno, aký tu máš digestor. A takéto veci. A ja som bola úplne tak mimo, že som vlastne nevedela na to oponovať. Majiteľovi som aj povedala, ako sa ku mne choval. On bol úplne zhrozený, normálne nechápal, že to naozaj sa stalo. Som zvedavá, ako sa to bude hýbať od tohto momentu. Ale teda urobili hroznú robotu. Plus sme tu teda ešte boli s predávajúcim riešiť to, že asi pravdepodobne doškriabali podlahu a urobili ďalších XY kiksov, ktoré sú úplne že odveci. Ľudia robia chyby a je dobré ich vedieť napraviť a je dobré si ich priznať a veľmi rada spolupracujem s takýmito ľuďmi, čo znamená, že ani mi nevadí, keď niekto niečo niekedy pokazí, keď si to vie uvedomiť a reálne to vie napraviť, to je pre mňa veľmi prioritné. No, ale teda, aby sme sa dostali k tomu, že prečo sme tu. Ja sa nachádzam na byte. Na prvý pohľad by to už mohlo vyzerať tak, že začíname ísť do finále, ale teda bola som tu s pánom majstrom, ktorý sa pozeral na tú elektrínu a zistil, že ešte elektrínu úplne pokazili. Elektrikársky mám nachystané, že to ide tu, vodárenský majú, že to ide tam. Páčne. To je tak zlobáji, lebo tu na ne majú zasúku na rohu a ani toto by tu nemohlo byť. Raj, toto je vlastne dátový kábel, do ktorého si môžete dať router. Lenže tí ľudia neurobili žiadnu zásuvku, aby ste tam ten router mohli dať. Zásuvku urobili sem. Prečo toto takto trčí? To boli ďalšie otázky. Plus vraj, keď chcete mať peknú zásuvku, že je normálne na stene a není vystúpená sem, tak takto to nemá vyzerať. Ale teda páčilo sa mi, že majiteľ sa postavil na moju stranu a povedal, že toto naozaj nie je OK. Veď sa má tak, že my sme sa fakt mali stiahovať budúci týždeň. A ono sa tak vôbec nevyzerá. Proste sa to nestane. A ja viem, ľudia nemajú čo jesť, sú ľudia, ktorí nemajú proste kde bývať a proti ním rieši banálne veci, ale
stále sú to veci, ktoré sa ma týkajú a jedna vec je riešiť problémovú rekonštrukciu, druhá vec je dealovať s tým, že niekto je taký chudák, že si nevie urobiť svoju robotu dobre, lebo si myslí, že čo, hlúpa blondinečka, však ona tu nedojde, lebo mám lobotomiu, nie? Andrea, majiteľ bytu, predávajúci, zrušil, proste odstranil z tohto projektu, lebo všetko to dokazil. Akože tieto komplikácie ma prestávajú baviť, ale zase na druhej strane komplikácie s prerábkou asi poznajú úplne všetci, ktorí prerábali. Dokonca asi nepoznám človeka, ktorý povedal, že my sme prerábali a všetko išlo v pohode. Jediným pozitívom posledných dní a iskierkou nádeje je, že mi prišli spotrebiče z Electroluxu, čo znamená, že je tam svetelko nádeje, že ich v dohľadnej dobe snáď budem používať. Chcem ale veriť, nechcem prepadať panike alebo nejakej negativite. Viete čo? Takto. Napíšte mi odhad, kedy sa podľa vás nasťahujem do bytu a v momente, keď sa nasťahujem, tak si pozriem vaše komentáre a vyžrebujem jedného z vás. Kto bude najbližší, tak získava darček od Electroluxu. Vybavím to. Kúpim to, zariadím to, doručia vám to. Bude to spolupráca? Nebude to spolupráca? Mohla by to byť spolupráca. Hej, máme súťaž. Bam! Pozitívna vec na môj nešťastí. Nezabudnite hodniť odber, share, link, klik, ring the bell. Neviem, čo hovorím.